že môžeme pokračovať. Slávnostné otvorenie školského roku 2016-17 v našej obci nás už druhý školský rok opätovne zastihlo v provizornom krízovom riešení, hoci škola na Čiernej vode mala byť postavená a skolaudovaná už pre školský rok 2015-2016. Tento stav je aj napriek faktom, že pre novú Čiernu vodu už existujú dva pozemky, na ktoré sme doposiaľ vyplatili sumu 105 400 pre prvý pozemok a plus 2880 za nájom tohto pozemku. Existujú dve projektové dokumentácie s dvomi vydanými samostatnými územnými a stavebnými povoleniami v celkovej výške uhradených nákladov 120 731 eur. Existujú zrealizované piloty pre školu na Triblavine vo výške takmer 36 000 eur s dovozom kameňa ďalších 3 500 eur. Prebehli dve verejné obstarávania na celkového dodávateľa školy. Uskutočnilo sa slávnostné poklepanie kameňa 9.2., na ktoré bolo vynaložených takmer 1700 eur. Tieto náklady ku dnešnému dnu v súčte tvoria zhruba 274 400 eur. Je potrebné brať na zreteľ, že obec uzavrela kúpnu zmluvu na kúpu pozemku v lokalite Triblavina v celkovej sume 600 000 eur. Obec uzavrela zmluvu na realizáciu parkoviska, chodníkov a spevnených ploch pre školu na Triblavine vo výške 245 000 eur a na školu v pôvodnej časti obce bolo na projekt rekonstrukcie školy doteraz preinvestovaných 24 697 eur a aktuálne je uzavretá zmluva na vypracovanie projektu pre stavebné povolenie za ďalších 20 000 eur. V celkovom sumáre sme na realizáciu základnej školy a materskej školy v našej obci od novembra 2014 ku dnešnému dňu na pozemky, projekty, povolenia, súvisiacu agendu, verejné obstarávania a prípravné realizačné práce a propagáciu vynaložili vo forme vyplatených nákladov sumu na úrovni 299 000 eur. V záväzkoch sme sa zaviazali vynaložiť sumu na úrovni 865 000 eur. V týchto nákladoch budúcich záväzkoch sme pritom nevybudovali a nezabezpečili ani jediný meter štvorcový podlažnej plochy pre ZŠ alebo MŠ. Ku konečným nákladom na výstavu školských a predškolských zariadení v obci od novembra 2014 k dnešnému dňu je treba ešte aj pripočítať náklady za krízové riešenia, to je celý Monár a momentálne klubový dom. Celková výška týchto vedľajších súvisiacich nákladov je ďalších takmer 38 000 eur. Nepoznáme ďalšie súvisiace finančné náklady vynaložené na tento projekt financované z pokladne, pretože tie sú nie sú zverejňované na web stránke obce a z obecného rozpočtu formou dohôd o vykonaní práce. To znamená, neviem, aké finančné prostriedky ešte boli ďalšie vynaložené na túto činnosť. Podľa informácií z web stránky obce je potrebné na školu na Triblavine uvažovať s nákladmi na vybudovanie 12-triednej školy s výdajňou jedál a 6-triednou materskou školou na úrovni zhruba 2,1 milióna eur. To je zase len zhruba. My nemáme žiadne presné čísla, aké ďalšie tie náklady budú. Ďalej je potrebné k tejto sume započítať náklad na úrovni minimálne 400 000 eur na vybudovanie areálových rozvodov vody, vybudovanie nadzemných hydrantov, vybudovanie areálovej splaškovej kanalizácie, dažďovej kanalizácie, oplotenia, sadové úpravy, parková architektúra, zavlažovací systém. V projekte nie je uvažované s rekuperáciou, ktorá ale vzhľadom na časné nezabezpečenie plynu zo spoločnosti Starland na základe vydaného stavebného povolenia na vykurovanie formou elektrokotlov bude bezpodmienečná v sume zhruba 100 000 eur oproti pôvodným kalkuláciám. K tomuto nákladu sa Starland písomne nezaviazal, existuje iba slovný záväzok, ale ten je irelevantný a nevymožiteľný. Vybavenie základnej školy a materskej školy bude minimálne vo výške 250 000 eur. A pritom budeme mať vybudované dve školy, jedna na Čiernej vode a jedna v Chorvátskom Grobe a ani jedna nebude mať telocvičňu. Pritom tá škola v Chorvátskom Grobe má podmienený prevádzkový poriadok, nemá schválený prevádzkový poriadok práve preto, že tam táto telocvičňa nie je vybudovaná. Pri započítaní všetkých nákladov, ktoré sme doposiaľ vynaložili a ktoré ešte len budeme musieť vynaložiť pre postavenie a skolaudovanie školy a materskej školy v lokalite Triblavina a telocvične na školská, podľa spustených projektov sa školská agenda od novembra 2014 do dnešného dňa dostala na celkovú úroveň finančných nákladov na úrovni zhruba 4,5 milióna eur. Pre alternatívu, že nebudeme realizovať telocvičňu na školskej ulici, ale zotrváme iba v stave bez prevádzkového poriadku a dvoch škôl bez telocviční, tak potrebujeme minimálne na výstavbu školy 3,15 milióna eur. Financovanie iba základnej školy a materskej školy na Triblavine bez telocvične
bude zhruba 0,75 milióna eur sú dotácie, milión úver a potrebujeme 1,4 milióna nájsť v rozpočte, čo do dnešného dňa starosta nejakým spôsobom nepreukázal, ani nepreukázal schopnosť splácať budúce záväzky pozemku a z úveru a záväzkov iných rozbehnutých projektov v obci. Nesmieme zabúdať, že finančné prostriedky už boli míňané aj na rôzne cyklotrasy, chodníky a ďalšie aktivity, ktoré sa tu realizovali. Podľa priloženej tabulky, ktoré sú konfrontované celkové náklady od pána Belu, ktoré boli rozhodujúce pre zmenu lokality dňa 1.12.2015 a súčasného technického stavu lokalít, možno jednoznačne preukázať, že žiadne šetrenie vo výške 550 tisíc, ktoré nám preukazovala Belova tabulka, či dokonca starostom deklarovaných 700 tisíc eur zmenou tejto lokality nenastane. Náklady na obe lokality sú takmer totožné. Ak zoberieme na zreteľ, že náklady v oboch lokalitách sú takmer rovnaké, v lokalite Triblavina existuje problém s zabezpečením dodávky plynu a nie je preukázané ani včasné zabezpečenie odkanalizovania areálu po realizácii ZŠSMŠ. Pritom obec na tieto nemá žiadny vplyv a Starland žiadne sankcie. Na náklady na novú projektovú dokumentáciu na úrovni takmer 64 tisíc eur so zbytočnými súvisiacimi nákladmi zverejných obstarávaní na úrovni minimálne 2 tisíc eur. A na zvýšenie nákladov po 1.1.2016 z dôvodu energetickej bilancie objektov kvôli rekuperácii a súčasné problémy s verejnými obstarávaniami a ročnú stratu z nepostavenej školy, ktorá už mohla zabezpečovať základné vzdelávanie detí obyvateľov tejto obce. Ročné náklady na úrovni zhruba 70 tisíc za prenájom priestorov v Monare pre 6 tried škôlky, ktoré mohli byť zredukovaním zrušených dvoch tried a presunom na školskú ulicu. A sa prijalo o 40 detí by sa prijalo o 40 detí do materskej školy viac. Bola zmena lokality nesprávnou a nepremyslenou voľbou, za ktorú ale nikto nenesie zodpovednosť. V prípade postupnej realizácie by zároveň obec rozložením finančných prostriedkov nepociťovala takú exponenciálnu finančnú záťaž, čo sú súčasnosti, ale aj do budúcna bude znamenať nemožnosť realizácie iných, rovnako potrebných projektov do občianskej vybavenosti a infraštruktúry. Rizika vyplývajúce z kúpnej zmluvy a zmluvy o zriadení záložného práva, predmetom ktoré je prevod a nadobudnutie vlastnického práva pozemkom 2813/1/2 v celkovej výmere 12 500 m2. Vzhľadom na svojvoľné uzatvorenie zmluvy starostom a najmä z nej vyplývajúce povinnosti obce môžu mať pre obec veľmi negatívny dopad. V tej správe sú presne vymenované právne problémy, zosumarizovanie najpodstatnejších právnych problémov, ktoré môžu z tejto zmluvy pre obec vyplývať. Napriek uvedenému nedošlo zo strany stavebného úradu ani zo starostu obce, ani zo strany stavebníka Starland Holding k náprave. Namiesto nápravy na základe preukázaných skutočností starosta jednorázovým aktom prebral na obec záväzky a povinnosti stavebníka zo stavebného povolenia na projekt ZŠSMŠ, ktorý nesplňa zákonné požiadavky hygienických kritérií budov platných od 1.1.2016. S touto zápisnicou sa stotožnili všetci členovia komisie pre výstavbu škôl a školských zariadení v obce. Moje uznesenie k tomuto znie nasledovne. Obecné zastupiteľstvo za A berie na vedomie zápisnicu komisie na výstavbu škôl a školských zariadení v obci z 5.9.2016 a za B ukladá starostovi obce vypracovať a zaslať poslancom do 31.10.2016 sumár zrealizovaných výdavkov v spojitosti s výstavbou školy, škôlky a telocvične v Chorvátskom Grobe a plán financovania výstavby ZŠSMŠ a telocvične v Chorvátskom Grobe. Dobre, takže k tomu poviem, vidím pani Mučku, ak nedostanete slovo. Chcel by som k tomu povedať len toľko, nejdem sa vrtať do referenda, je to minulosť, ale vzhľadom k tomu, že členovia komisie sú všetci, ktoré podporili referendum za moje odvolanie, tak pre mňa výsledky tejto komisie sú v podstate to isté ako ďalšie referendum a podobné záležitosti, takže je tá komisia čisto neobjektívna. To je moje stanovisko. Táto diskusia, ako som povedal na začiatku, mala byť pred rokom, teraz je odpískané, kde to bude, takže myslím si, že komentár pani Michalkovej, ktorá má veľa rečí, ale skutok útek, to už všetci vieme. 12 minút, to je nejak každému diskusiu. Ja to rozdám, samozrejme. Ďakujem. Dobre, k tomu by som ešte povedal asi toľko. Občania jasne dali najavo, že školu chcú. Poslanci, pokiaľ viem, tak odsúhlasili úver. Trošku zvláštnym spôsobom ho odsúhlasili v júni, keď ho zrušili a potom konštatovali potrebu. Ja si myslím, že na najvyššom
mieste opýtať sa občanov, či tú školu chcú, ale možno aj každého jedného poslanca, či naozaj tú školu chcel, alebo z toho, jak mi to tu vychádza. Počkaj, ale toto nie je o tom, či chceme alebo nechceme školu. My tu nebudeme stavať hyperloop, keď na to nemáme financie. My chceme od teba rok finančnú analýzu. Tam kontakt na nejakého lekára, ušného alebo iný druh. Hovorím, ako chápeš súvislosti? Ešte raz, točíte sa o veci, ktorá bola rozhodnutá pred rokom legitímne. Zápis z komisie, už som sa vyjadril, tam to skončilo pre mňa. Bodka, dovidenia. Ešte raz, pýtam sa vás, poslancov, či chcete, aby sa škola budovala na čiernej vode. A nehovorte to mne, povedzte to občanom. Ako ste si všimli, ja tu makám ako Fredka, na mňa pre peniaze. Tá škola je slušný záťah na peňaženku a budeme mať čo robiť, aby sme to všetko ufinancovali, pretože niektoré veci sú už zazmluvnené a niektoré sa už nedajú pomeniť, takže to je rozbehnutý vlak, ktorý sa zastaviť nedá, či sa nám to páči alebo nie. Takže ešte raz opakujem, táto diskusia je rok po tom, ako sa mohla udiať. Bodka, dovidenia. Pani Lučková. Pán Benček, za čo chcete postaviť tú školu? Za peniaze. Koľko bude stať? To uvidíme. To nemyslíte vážne teraz? Škola. My máme odsúhlasiť niečo, ale my nevieme, čo má stať tá škola? Ešte raz. Hádžete od začiatku polená pod nohy. Ja sa vás pýtam, to legitímne. Ja vám odpovedám, pretože vydávate otázky iba vtedy, keď vám to vyhovuje. Ešte raz, kto dal predbežné opatrenie súdu, aby sme školu nemohli dať? Ja sa pýtam, čo bude stať škola na Jabalovej aleji. Tam jasno škola odpoveď. Bude stať cez 2 milióny niečo. Niečo, koľko je to niečo? Ja neviem, koľko je to niečo. Neviem vám povedať. Keď sme od vás žiadali podklady? Pani Mučková, ja neviem, či sa dá zriadiť škôlka pre poslancov, aby ste sa naučili správať a pýtať sa, ale jednoducho to by bolo fakt hodné pre túto dedinu. Pán Mečo, môžete si na to na maily odpovedať, ty neodpovedete ani na maily. Ako my od vás môžeme žiadať nejaké podklady? Jednoducho, nekomunikujete s nami a vy mňa idete poslať do škôlky pre poslancov, ako nehnevajte sa podklady na mňa. Podklady môžete dostať vtedy, keď sú zverejniteľné. A zverejniteľné sú vtedy, keď nebeží verejné obstarávanie. Verejné obstarávanie je ukončené vtedy, keď je za a podpísaná zmluva s firmou, ktorá to vyhrala, to je víťaz, vtedy sú veci verejné. Ja to tu opakujem, každé zastupiteľstvo. Fakt si dajte školenie na VEO. Ja sa znamenám na pozornosti verejného obstarávania. Súho sa nedozviete, kým nebude podpísaná zmluva s víťazom verejného obstarávania. Iná možnosť tu nie je. Proste bodka. To sa nedá povedať. Dovtedy sa to povedať nedá. Ale tvrdíte, že škola tam bude stať. Ale no, neviete, čo bude stať. A my sa máme vyjadriť. A my sa máme vyjadriť k tomu. Super. Už som tomu odpovedal, to nemá zmysel s vami. Úžasné. Ja si vám naviažem, že tá komunikácia, skutočne položím otázku, nedostanem odpoveď. Nie, pretože vy dávate otázky také, aby ste degradovali prácu starostu, obecného úradu, čokoľvek, čo sme tu urobili. Pozrite sa na hlasovania. To je jasne rozdelené na dva tábory. Čo je degradujúce na otázke, keď sa pýtam, čo bude stať škola? Čo nechápete na tom, keď vám poviem, že vám nemôžem na to odpovedať, lebo beží verejné obstarávanie, ktoré ste skomplikovali vy? Čo je degradujúce na otázke, keď si vypýtam hlavnú knihu, napríklad. Čo je na tom degradujúce? No keď dostanem 16,5 megabajtový mail, ktorý vám nikomu neprejde, no tak ako ti ho mám poslať? Môžeš mi zavolať, môžeš si to prísť zobrať. Napríklad, 2 týždne na to čakám. O tom to bude predsa dohodnuté. To je spôsob komunikácie, že mi nepríde ani odpoveď. Nemôžem to preposlať, je to veľký súbor, namiesto toho sa môžem kovať. Ale veď sa vám predsa poslal informáciu, že k záverečnému odpovedu urobíme zvlášť stretnutie. A ja som ti poslala informáciu, že stretnutie nemá význam, pokiaľ nebude mať zachovaný dokument, hlavnú knihu. To bolo prvý deň, to bolo obratom k tomu mailu, ktorý si posielala tie tri termíny. 28.9. To je zaujímavé, keď človek s tebou konštruktívne komunikuje, nedostane žiadne. My hovoríme o škole, o financovaní školy, čo je veľmi dôležité. Chápem vašu frustráciu z neúspešného referenda, že si chcete vypiť na mňa zlosť, ja som dospelý, vydržím, nech sa páči. Áno, ste povedať, že splachovať tieto my poznáme, ale my sa teda bavíme o škole, o financovaní školy. Takže vrátime sa ku škole. Ak máte ešte niekto niečo k tomu? Ďakujem za slovo. Budem sa snažiť byť stručný, ale vyjadrím sa k všetkým trom veciam. Prvá vec, pani poslankyňa Goliášová, s pánom Hribanom
sme niekoľkokrát hovorili, tie čísla, ktoré tvrdíte, že vám boli vysvetlené inak, sú takmer totožné, ak nie rovnaké v tej tabuľke. Takže ak argumentoval s niečím, s čím nebol stotožnený, tak nebol stotožnený s tou prvou tabuľkou, lebo tie čísla sú len prevzaté. Takže, ale môžeme sa na tú cenu kľudne dať stretnutie, aj keď asi bude bezpredmetné. Bavil sa o lokalitách, nie o tabuľkách. Jasné, ale teda tie problematiky, hej. Čo sa týka komisie, je mi ľúto, že teda tu pán Tanovný to vnímate takto. Skutočne to nebolo málo práce a nebolo to robené teda za účelom, ako to prezentujete, ale budíš, je to váš výklad, máte na to teda právo. Každopádne my sme sa snažili to porovnanie spraviť skutočne objektívne a nešlo o porovnanie tých dvoch lokalít v zmysle, ako teda vy tvrdíte, že sme proti Starlandu. My sme sa chceli dopracovať k nejakým reálnym, relevantným číslam, to poprvé. Po druhé, čo sa týka projektu, samozrejme, kto pátral sa k projektu dostal, nehovoríte ani vy celkom pravdu. Na tom stretnutí na tej komisii, keď som si vyžiadal, či si môžem ten projekt pozrieť, tak bolo mi povedané, že nie. Je to tiež na kamere, ak teda sa bavím o tom, čo je na kamere. K tým vašim pripomienkám, len jedna faktická, to, čo ste chceli zapracovať. By ste nechceli zapracovať vaše požiadavky, ale to, čo tam má napísať MCST. MCST si dalo svoje vyjadrenie, my ste sa lidi svoje a to je tam zapracované. Ale nechcem sa venovať tomuto, pretože dneska je situácia nejaká, aby sme boli konštruktívni, nemá zmysel sa v tomto nejako rýpať, pretože stav je taký, aký je. Hej. Teraz ide o to, čo ďalej. A celé to malo smerovať k tomu, aby poslanci, keďže budú rozhodovať o tej najdôležitejšej veci, ktorá nás čaká, a to znamená, z čoho tu stavbu, lebo zase slova, ktoré tu hovorí pán starosta, či sú za školu, no už deklarovali x krát, že sú všetkými svojimi krokmi. Teraz ide o to, ako ju reálne spraviť a stojí a padá to na financiách a by mala byť táto diskusia, alebo vráca sa stále do minulosti, kto kde pochybil, ako a podobne, podľa mňa nemá v zásade relevantný význam a určite nekonštruktívny, ale teraz ide o to, ako vy správne hovoríte, ako ďalej. A ako ďalej znamená reálne sa dostať k tomu postupu, čo nás to bude stáť, ako sa majú poslanci zachovať, čo majú odsúhlasiť. A tam chcem apelovať len na jednu vec. Rado, neviem, prečo do toho pletieš referendum a tieto veci. Veď to, že to robíme, tak to je predsa o tom, že o to máme záujem. Každý z nás by sa mohol na to zvysoka vykašľať a snažíme sa. A vieš sám, že sme x krát sa snažili vytrhnúť trn z pety aj tebe, ale hlavne obyvateľom tejto obce, lebo o teba tu nejde, ide o tých ľudí. Ale neviem ako, prečo stále máš tú komunikáciu a stále si ani po tom referende akože nezmenil ten prístup, ani sa nesnažíš spraviť nejakú sebareflexiu v tom, že keď dostaneš triviálnu, jednoduchú otázku, tak sa aspoň trošku konštruktívne a trošku slušne nesnažíš na ňu nejakým spôsobom odpovedať a že tým ľuďom nedávaš inú šancu na to, aby proste zmenili ten pohľad, aby naštartovali nejakú zmenu v tom, keď sa teraz pýtajú reálne, čo to bude stať a podobne a venujeme sa tomu problému, sám si v úrade už 2 roky a do dnešného dňa v podstate nikto na túto otázku nedal odpoveď. Jednoducho je tu jedno obrovské vákuum, kde dneska nikto nevie povedať, koľko tá škola bude stáť, na základe čoho sa tí poslanci majú rozhodnúť, aký úver zoberú. A sú tu ďalšie projekty, sám si písal poslancom, že máme tu projekt, že teda aký úver majú odsúhlasiť, máme tu projekt školy hotový. Ja budem veľmi rád, keď v tom projekte telocvične aspoň budeme pokračovať iným spôsobom, trošku profesionálnejším, ako sme nastúpili teraz, pretože to odsúhlasovanie peňazí ako 1,5 milióna a podobné čísla jednoducho nemôže byť na princípe, že ty budeš neustále dookola tvrdiť, že nevieš, že neexistuje odhad. Jednoducho budeme sa tu takýmto spôsobom škriepiť a nikam to nevedie. Tak prosím ťa, už zabudnime na tieto veci, jednoducho správme tú hrubú čiaru, pozrime sa na to pragmaticky, ale ty začni pracovať so svojím tímom, ak nejaký vôbec máš, nejako profesionálne a neber nás ako nepriateľov úhlavných. Jednoducho to nie je o osobných nepriateľstvách alebo nejakej antipatii. To je o tom, že sa snažíme nájsť reálne riešenie, môžeme na to x pohľadov, ale keď nebudeme komunikovať a bude to vedené takýmto štýlom, tak jednoducho sa nikam nedopracujeme. A bude to na úkor skutočne všetkým, lebo tu nie je víťaz. To nie je boj, to je boj, tu proste nie je víťaz.
Tu všetci sú v prepačení v prdeli, pretože toto nie je prístup, keď sa bavím o najväčšej investičnej akcii za 4,5 milióna v obci, aby nikto nemal žiadnu relevantnú informáciu. Ďakujem. Ďakujem. Tiež by niektoré veci z toho, čo si povedal, sa naplnili, ale ja odpustím si poznámku. Neviem, či si nebol zrovna jeden z tých, čo dali to predbežné opatrenie ako navrhovateľ zhruba čiara. To je tiež len pekný marketing, toto predražil dobrého policajta a tam vedľa teda sedí zlý policajt. Nový bod 12, hej, hrubá čiara pre poslancov. Ja si nemyslím, že sa toto zlepší, pretože toto je očividný prejav zákopovej vojny a my dva sme sa o tom rozprávali na dne obce. Aj vy chcete pomôcť, ja chcem pomôcť, len poslanci to nejako nechápu. A celý čas tu robia zákopové vojny. Myslím si, že verejnosť to vníma, keď si to celé pustia, tak to bude úplne jednoznačné, kto tu proste chce niečo urobiť v tejto obci, ale ja sa k tomu nebudem vyjadrovať ďalej. Hlasil sa najprv.